Čaute, závisla si zásačku, moje meno je Degino a ja vás vítam pri Mašerovom videu. A tu sa dohaduje s Fifom o challenge. Vysvetli nám, o čo v tomto challenge ide. No takže, je to mini challenge, kde Mašer musí zjesť 10 soletiek, tých tyčiniek, pod 1 minútu. A stavíme sa o Rockstar. Výzvu prijímaš? Prijíma výzvu. Dobre, dobre. Takže vidíme sa pri challenge. Čaute. Oh, sorry, Miško. Dobre. Zdravím všetkých, moje meno je Mašer, je to vás pri ďalšom challenge 11. Tentokrát ma vyzval Fifo. Ak by ma challil, tak bude v popisku, áno, ale on ho asi nemá. Ne, nebudem. Takže, nám slovo. Dobre. Ja som sa stavil, že si ako viete, o to, že Miško nedá za 1 minútu 10 soletiek tyčiniek. Má ich 10, Mašer, tu ich má 10, ich tam 10. A za minútu, mám to za minútu zjesť? Za minútu to má zjesť. To nedám, ani ja už teraz pochybujem, myslel som, že to dám, ale nedám to. Dobre, si pripravený? Stopnem Erika. Ja to odracám. Dobre. Na nula. Počkaj, psychická príprava. Momentík, musím sa pripraviť. Tu vidíte, sú to nazvé tyčinky bez reklamy. Tyčinky, chápete? Tyčinky. Takže... Tyčinky so somalskou rodinou na sebe. 3, 2, 1. Erik, čas. Ne, nemôžete vypadať, to je... 40, 40, 40. No. Ako sa cítiš, Mašer? Koľko? Ne. Stavili sme sa o Rockstar. 20. Poď, čas, pohni. 15. O kde sa začne? Stopuj, Erik. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Vyhral som! Mám Rockstar, áno! Mám Rockstar. Dobre. Máš prvý failovaný challenge? Áno. Nie? Už bol nejaký? No. Koľko? Koľko, no. Takže, teraz vám poviem, prečo to je. Keďže začne s biológiou. Presne tak. Soletky sú sol, je tam sol a sol na seba viaže vodu. Čo znamená, že vlastne tebe všetky tie sliny, ktoré ti majú rozpúšťať to jedlo, všetko tá voda sa, sliny sa ti nasiaknú na to a rozmrví sa ti to. Strašne sa ti to rozmrvilo v hube, lebo si to okamžite a tým pádom strašne veľa tam bolo tých odkusáncov a také a nemáš šancu to všetko zjesť. Až teraz. Čo je asi po minúte a pol. A boli iba 10 a v skutočný challenge je na 30. Dobre, takže... Toto teraz celé. Ako sa cítiš? Bez srba. Teraz to dám, za 5 minút to mám. Za 5 minút? A to už nie je challenge. Áge. Dobre, papaj. To malé. Toto ideš spapať? Erik, stopuj mu to, Erik, stopni mu to. Faking, fekete. Čo je? Fúj! Čo? Nič, polka z toho vypadlo zuby. To je zera... Wow. Ako si na tom? Už to bude. Už to bude. Dobre. Kurňa. Aký je čas? 32 sekúnd. Ale neskoro za pol. Asi 10 sekúnd. Ale dal som aj tak. No, dobre. Dobre, takže... Koľko, takže 52 sekúnd to trvalo teraz? 42. Plus 10 sekúnd, 52. Daj teraz, ale predtým to bolo, nebolo to... Tak to som teraz dal do piči. Dobre, nevadí. Dobre, takže, ďakujeme vám. Vy hlasíte na výherca Rockstaru. Potom uvidíte ten Rockstar, ktorý mi tuto Miško kúpi. No, a... Mašer. Kúpi? Mašer, nie. Miško, to je Miško, je tuto Miško. Dobre, čaute všetci. Čaute na budúce. Čaute.
Rockstar, prehral som, čo už aj tak sa stáva. Sorry. Dobre, keďže černie, som černie, kamarát, černie, nechám dobrý. Miškovi vybrať, Mašerovi vybrať. Právo. Ja neviem, vyber si, modrý, ne, černý, blueberry. Ja som mal, všetky som už mal, ja. Tak čo viem, ten dobrý. Černý, dobrý. Tak zaujím si čierny, lebo čierny som nemal, takže. Takže vyhral, áno. Čo už, stáva sa. Takže sa sa nejako páčilo, ak nám zanechajte, tak si napíšte, dajte to, napíšte, do komentu, čo bolo zle. A uvidíme sa pri ďalšom, čo na budúci, zdieľajte, odberte, lajkujte, majte sa, čaute.